Ako bežne reagujete, keď vás niečo vytočí? Neviem ako vy, ale napríklad, keď ja niekedy prídem do detskej izby, ktorá je hneď tu vedľa mňa a zbadám, že tam je bordel, tak reagujem asi takto. V tejto izbe vybuchla bomba? Upredzte si tu prosím, inak žiadne rozprávky. No, a ako to vyzerá v práci? Predstavte si to na pracovný kontext. Sedíte vedľa kolegu, ktorý je na helpdesku a zdvihne telefón zákazníkovi, do ktorého sa ozve. No, nejaký problém? Počúvaj si, robíš srandu? Si s tým klientom komunikoval, ako keby ste spolu kravy pásli. No, ja by som si asi rozmyslela alebo prehodnotila svoj prístup, ak by som nechcela prísť na konci roku o prémie. Ak chceme, alebo či chceme, alebo nechceme, komunikujeme stále. Komunikujeme slovami, komunikujeme gestami a dokonca komunikujeme aj mlčaním. Komunikujem všetkým týmto aj teraz tu s vami cez obrazovku a komunikujem aj na dovolenke. Nedorozumenia a komunikácia nemajú pauzu, nemajú dovolenku. Druhá, nie je úplne potešivá správa je, že ste si mohli všimnúť, že v mojej komunikácii i doma, i v práci do nej prenikajú nejaké vzorce, nejaké opakujúce sa schémy, ktoré v komunikácii používam. Často o nich ani neviem, neuvedomujem si ich. Ale oni tam sú a na druhej strane vyvolávajú nejakú reakciu. Väčšinou nie je úplne takú, ako by som chcela. A väčšinou mi vo vzťahoch robia šarapatu. No a tá tretia potešivá správa je, ktorú pre vás mám, je, že sa s tým dá niečo robiť. Dá sa komunikovať a učiť sa komunikovať jasnejšie a tak, aby sme zachovali rešpekt k druhému, ale aj svoje hranice. No a toto je vlastne cieľ, ku ktorému sa chceme všetci dopracovať. Touto cestou vás chcem zároveň pozvať na 3 letné webináre, ktoré pre vás chystám, ktoré budú zamerané práve na komunikáciu a na jasnosť, rešpektujúcu dimenziu v nej, nielen v pracovných vzťahoch. Tie webináre budú 3, každý zameraný na trošku niečo iné. Prvý webinár bude zameraný práve na tie kazitka alebo na tie podvedomé vzorce, ktoré do komunikácie vnášame a potom vyvolávame reakcie, ktoré nás väčšinou nepotešia. Skúsime si ich odhaliť a povedať, čo s nimi robiť. Druhý webinár bude zameraný na to, ako si v komunikácii s druhými vedieť udržať svoje hranice, ale zároveň byť k ním ľudský a rešpektujúci. No a tretí webinár, ktorý sa hodí či domov, či do práce, je o vyjadrovaní očakávaní tak, aby nám ostatní rozumeli a aby nám možno aj chceli prispievať k ich naplneniu. Takže 3 webináre, na ktoré vás srdečne pozývam v malých komorných skupinkách. Budem sa na vás veľmi, veľmi tešiť.